Všetkých vás znovu zdravím. Ahoj, ahoj. Rumunská. Máme 30. apríl. Konečne trošku stabilnejšie počasie. Dimášom si nechal ďaleko. Je ale možné, že po tých pár dňoch, ktoré teraz prešli, upršaných, no v hornom medníku nič. Je možné, že teraz to bude trošku horšie. Čo to zahúčalo, ale... Oho. No, tak týchto spodných medníkoch to je super. Druhé, prvé poschodie. No, tu nie je nič, tu ho začínajú obsadzovať, takže vyberieme námik. Áno, áno, vážení priatelia. Tu sa už niečo objavuje. OK, preskočíme rámiky a ideme sa pozrieť. To bol nad hlavným plodiskom. Čo ma nezožerú teraz. Ja už aj telefón nevadí. Áno, vážený. Tak to je jarný medík, ako vyšitý. Vytáčať to zrejme, ale asi nebude môcť. Uvidíme. Uvidíme, koľko toho bude. Ale ten rámik má dobrý kilo a pol, možno dva. Niekde to tak nevyzerá, ale váži niečo. No, poď hore. OK. Najťažší nie je, ale niečo má. No, a to sa má kráľovná. Musím vyhodiť tento krajný rámik, ten nový. Aby mal ísť ľahšie von. Ostatné už pôjdu spolu s ním automatične. No. A čo máme tu? Ale, ale aj tu je medu. Tu je nič. OK. Tu môže ostať na kraji. Naložil som včelám 10 rámov do uľal, pretože už na to za prvé mali a za druhé budem robiť odložence, aby bolo z čoho brať. Tak je dôležité, aby včeli zakladli tie rámy rovnomerne. A toto je troška ťažšie. A vajíčka. Ale chcem sa tu veľmi držiavať. Momentálne, lebo dneska tu bol taký hukot. Ešte je toho v prírode dosť, ale... Ó, to je krása. Toto je krásny rámik. Podľa tohto môžeme vidieť, aká je matka fajná. To je famózne. Má krásny veniec hore, neni ani hrubý, pretože včely sú už medníku. Toto je vybehnuté. Ťažko povedať, ako mám počuť, pretože tým včelám sa ten telefón nepáči. Tu už toho síce veľa nevidím. Ale sú tu vajíčka. Toto vyzerá asi takto. Z druhej strany bunky materské. Nie sú ešte prázdne. Ne, tie sú ešte prázdne, tým sa veľmi nechce rojiť zatiaľ. To mal byť trúdi rámik, ale pozerám, že šielkám sa to vystávali, ako sa im zachcelo. Tieto trúdy nechám vybehnúť. Ale ja vám to dám na kraj včely. Teraz vám to dám na ten kraj. Toto dáme preč, tieto bunky. To sú všetko otvorené. Prešla sem. No, tu takisto. Tak si včeli vystávali, ako sa im zachcelo. Tu sú nejaké trúdy, ale tie sú plné medu. Tu sú trúdy, tu sú troška normálne robotnice. No, nevadí. Nevadí, ale... No, matečníky majú vystávané. Pardon, budem hovoriť matečník, aj keď sa niektorí môžu ohradiť, že to je nie veľmi slovenský výraz, ale tak som sa naučil, tak som si zvykol. Koniec koncov mám pocit, že polovica Slovákov to tak či tak používa, takže to je jedno. To vám ukážem bližšie. Nejakým zázrakom sa roztrhol plást. A tie včely si tu v týchto kútoch zvyknú nastavať materské bunky. Tuto vidie, v tej dierke. Tam boli asi 4. Ja som teraz rovnal so zemou. Akurát pri prehliadkách. A z druhej strany, aha. Dobre som ich otočil, tu je jeden, hop, asi to nevidíte. Dva, takže to je ďalšie dva. No, to už ani není, to už žiadny není. Takže ja skúsim to nejak zrovnať, aby to včeli zastávali, aj keď sa mi to asi nepodarí. No, nejak si to tu krivo stávajú. Nevadí. Dám vám to naspäť.
To bola úplná katastrofa, to som sa nevedel doma a poriadne kde sa dotýčil. No, ďalší rámik. Zase kopec materských buniek dole, ktoré pozriem či náhodou, ale nie. Ja sú všetky prázdne, oni sú vystavané, ale oni sú prázdne. Každopádne mám v pláne robiť odložence už budúci týždeň, takže im snáď sa mi dovtedy nevyroja, ale keby sa chceli rojiť, tak nenájdem toľko vajíc naložených. Zatiaľ je to. Chcem sa pozrieť sem, čakám na svetlo. Nie, včeli tu zahrievajú, to je plné vajíčok. Keby sa matka chcela obmedziť v kladení, tak už to robí. Ja to teraz kvákam a včeli sú nervózne zo mňa nejaké. Ja sa len chcem pozrieť v akom sústave. Wow, to je trúdov. No, viem, že to nemusí fungovať každý rok. Strúdny proti rojeniu, aj to som počul. Nemám tým skúsenosti zatiaľ, ja len čo viem, minulý rok mi práve toto včelstvo ukázalo, že tým, že som sa do neho nevedel dostať, pretože boli nervózne, tak som hľadal veľmi, veľmi rýchlo a neriešil som vyrezávanie trúdieho diela ani podobné veci. Ostatným som to riešil, pretože boli ďaleko kľudnejšie, tak som to chcel pracovať v pohode. No a obrátilo sa to proti mne a okrem tejto rodiny sa vyrojili všetky. To je nervózne. Započujme včielku. No a v tomto chaose matku hľadať ja nejdem teda. Ale čo? Chcem vidieť, či majú založenú jednu bunku, ale nemajú žiadnu. Nemajú. Nechcem riskovať, že by som prišiel, tak sa budem snažiť. Chcel to troška dostať preč. OK. No. Je taká dlhšia prehliadka, ako by som chcel, ale... Chvíľky mi to odpustia, hľadám. Je posledný apríl, zajtra je máj. A ak si niektorí, alebo tí z vás, ktorí ma sledovali už minulý rok, si isto spomenú, čo sa stalo 1. apríla. Presne takto pred rokom, 2021, som si takisto myslel, že rojovka nehrozí. To bolo 10.20 a o 12.00 sa vydrojí včera. 1. mája, zajtra je 1. uvidíme, ako to dopadne celé. No. Toto je dôkaz toho, že matka ešte nechce byť rojivá. Tam tých vajíčok tam vpredu nebolo veľa, ale tu je. Toto bol medzistená prieda na minulý týždeň. A včielky si tu tie materské bunky vystavali, ale to sú prázdne bunky, všetko to je nič, to sú len... Ale pozerám, čo tu je matka. Tuto je to ešte šťastne nedostávaná, táto strana. A nejaké vajíčka tu vidím. No, momentálne máme asi 20 stupňov, takže sa s tým môžem trošku pohrať. Nerad by som stratiť matku, ak by tu bola. Takže vám to ukážem len tak. No, skúsim to takto to podopreť, hádam, nikto nespadne. Hej, takže toto je plné vajíčok. A larvičky sú tam asi trojštvordňové už nejaké, takže... Veľmi rýchlo vystávaná medzistena. Lebo už im asi poriadne lezem na nervy. No a toto je všeho rám. Ja už vám ho nejdem ukazovať len takto. Trúdy. Je tam nejaký med, je to dosť ťažké a to sú len trúdy. Okay. Rozhodol som sa tak, že tento nechám na kraji. A ten, ktorý není veľmi použitý. Ale včeli na ňom sú. Ale není veľmi použitý, tam som našiel len meda, asi pár vajíčok. Tento rám tam sem do pozície pomiešať. Vidíte, že toto je čerstvo vystávaná medzistena takisto, ale bola na kraji, takže ho matka nezakladla. Oni tie noci stále sú ešte svieže. A ešte ani v Rumunsku nebola jedna noc, ktorá by mala cez 10 stupňov. Všetky tá teplota padne okolo
7-6 stupňov minulý týždeň, v pondelok, utorok, boli dokonca 3 stupne v noci, takže do zima. OK, takže toľko z môjho úľa. Ja ho zavriem a kým ho zavriem, tak vám tu ešte pridám nejaké, ako to nazvam, highlighty z toho, čo som natočil v marci, ale vzhľadom na to, že to nebudem, sa mi to nechce veľmi strihať, tak to pustím len s muzikou, aby som nemusel dávať pozor na to, aké sú komentáre, lebo nebude na to čas. A budem sa snažiť už venovať chove matiek, aby sa včeli nerojili odložencom a tak podobne. Samozrejme to všetko už budem natáčať zase ďalej. Takže odo mňa toľko všetko. Zatváram posledný úl. A dneska už ma čaká len pivo.